čaká ťa boxerský zápas. Fight Night Challenge sa mi ozvalo sa aj jej. Čo Petrana, že čo ten fight? Ona chce 10. Ja že aj ty, keby ti tak ti hlava odletí. Fuj tebe, tak toto určite nie. Jazdila som bez vodičaku dlho. Rušila hlasnou hudbou onkologických pacientov. A meskači došli za mnou a oni: kto tu má na starosti? Úplne nepríjemný. A ja, že ja? Fú, nemôžem povedať, lebo potom ma zavrú za to. Tak vieš, ako to tu funguje. Fú, dobre, nie, ja ti poviem. Tomi sa ma pýta, že to čo má znamená, že ty si kto? A potom ste šli domov? My sme išli rovno k nemu. Áno. Taký, nejdeme si pozrieť film. Áno, yes. Ja, že hej, ale nebudem s tebou. Čo som ti povedala? Ja, že hej, ale nebudem s tebou. A išli sme k nemu. No dobre, ja ďalej nemusím pokračovať. Práve v tejto show musíš ďalej pokračovať. Kamoši, no tak vítajte pri ďalšej časti show Hovor alebo Papaj. Áno, s menšou prestávkou, ale sme späť. No a mám tu svojho prvého hostia, ktorým je Priscila. Čau. Priscila, čauko. Inak na teba som sa veľmi tešil, lebo viem, že dneska bude asi postarané o zabavu. Toto mi hovoríš vždycky každý, kam dojdem. A cítiš tlak, že musí to tak byť? Nie. Či to je prirodzené, že stále je? To je proste vždycky. Okolo teba sa teraz deje kopec vecí, mám pocit. Ideš mať boxerský zápas. Idem. O chvíľku. Otvorila si nový barbershop s kamoškou. Otvorila. A keď si otvárala ten barbershop, tak boli tam nejaké menšie peripetie, k tomu sa dostaneme. No a máš aj nového frajera. No, tu sedí. Áno, je tu, takže bude počúvať otázky aj naňho, ale ideme asi postupne a pomaličky. Začneme s tým barbershopom. Počúvaj, ja by som to akože nevedel, keby neboli na internete nejaké tie články. Čo to sa to tam dialo? Že vraj, ty si mala tam DJ-a a nejaké silné repráky a nakoniec tam musela prísť polícia. No tak mi to vysvetli. Ale ono to bolo úplne, že sfúknuté. Proste, ja som... Sfúknuté či nafúknuté? Ten článok bol proste úplne nafúknutý. Ono to nebolo presne tak, ako som to ja napríklad povedala pri tom rozhovore. No a čo si tam povedala? No, oni sa ma pýtali teda, že ako dopadla otváračka nášho barbershopu a ja, že no super, až na to, že nám vytekol hajzel a že došli mestskí policajti, lebo proste sme mali asi nahlas hudbu, lebo sme tam mali DJ-a, akože proste na každej otváračke veľkej proste, no, tak jasne. Máš tam DJ-a, mal tam repraky svoje, samozrejme, však proste celú aparatúru. A tak som povedala, že no, mali sme ten DJ a on tam mal proste také silné repraky a tak a že proste mali sme hudbu, ale že ešte nebolo ani 10 hodín a už došla mestská polícia. A meskači došli za mnou a oni: kto tu má na starosti? Úplne nepríjemný. A ja, že ja? Ja a on, že občiansky, úplne nechutný bol na mňa, vieš, že občiansky. Tak išiel von a ja, že OK, tak som hľadala občiansky a ja, že nemám ho tu. Ja, že super. No a potom ja som tam mala akože známeho, ktorý sa poznal s tými mestskými policajtmi. A vlastne išiel za nimi a sa pýtal, že teda, že aký problém a že vraj, že tá hudba bola na hlas. Tak ja, že OK, tak to stíšime a ešte nebolo ani 10, bolo, ja neviem, 21:45. Vieš, že ešte nebol ani nočný kľud, tak ja, že tak či tak by mi nemohli nič, vieš. Takže... Dobre, ale ja budem citovať trošku aj ten článok, ktorý vyšiel, že Priscila pri svojej otváračke rušila hlasnou hudbou onkologických pacientov. Áno, lebo... Takže k tomu sme sa nedostali, nejak sa tomu vyhýbať, je to pravda? Není, lebo náš barbershop je hneď vedľa onkologickej nemocnice. A neviem, no, asi volali tých meskačov proste ľudia, ktorí tam bývajú, lebo tam oni majú normálne byty v starom meste. A je tam akože aj to onkologické a tak ja neviem, no podľa mňa určite nevolal niekto z onkológie, že tuto vedľa hrá hlasná hudba, lebo Priscila tam robí otváračku, že choďte jej to tam zavrieť, alebo ja neviem. No ale tak proste... tá odpoveď ma pobavila. Ale tak oni tak napísali, ale... Čiže ani to si nepovedala ty. A hlavne mňa najviac zaskočil ten článok z Refresheru, čo povedali, že ja som povedala policajtom, že odôvodnenie, prečo ruším nočný kľud, je, že som dávala dobrý vibe onkologickým pacientom. No, že to ja som povedala policajtom. Ja kúkam na ten článok, že čo si som ja robila fakt, že keby toto poviem policajtom, tak ja neviem, akože asi čo. Ja som volala s tým z Nového času, lebo on so mnou robil rozhovor cez telefón. A on mi proste, my sme sa kamošacky bavili a on, že ako to dopadlo a on
mi tak povedal ako prvý, že no čo, že tak poslal asi dobrý vibe aspoň, že tým onkologickým pacientom tam teda vedľa ne. A ja som sa na tom zasmiala a ja, že no, však asi hej, tak vieš. Už to mali potvrdené tým pádom. Tak povedala to Priscila. Ja, že tak čo už, no tak hej, asi áno, no, tak ako, ale tak neboli sme tak extrémne hluční, že by to niekoho vyrušovalo. A bolo to len raz, kokos, bola to otváračka, vieš, nič horibilné. A bolo to ešte pred 10:00. A bolo to ešte pred 10:00 dokonca. A party dokonca. skončila kedy? A party skončila, no hudba, však DJ odišiel po 10:00, pretože on už o 10:00 musel hrať v inom klube, takže hudba sa vypala po 10:00 a my sme proste už tam boli tak do polnoci a to normálne sme tam iba boli akože v našom barbershope iba s ľuďmi a kecali sme všetci. Takže to nechápem, akú oni obrovskú party tam videli. Ale tak ti poviem, že mi to aj na teba celé sedelo. Vieš, že keď som si to prečítal, tak to určite Priscila povedala. Keď niečo také za ňou prišli policajti s niečím takým vážnym, tak určite posielam im dobrý vibe. Bodka, vieš, že je vybavené. Nie, to by som nepovedala. Akože zase fakt, že čo ja viem, povedal by som, že OK, že však myslím to v dobrom, napríklad, že však nevadí, však tak čo, tak trochu hudby, však to nikomu nezaškodia, určite by som nepovedala takúto vetu. Takže dá sa povedať, že prišli policajti a že si porušovala trošku zákon? No nedá, pretože nebolo ani 10, takže som neporušila nič. Porušila si niekedy nejaký zákon? Porušila. A veľa. A čo? Fú, nemôžem povedať, lebo potom ma zavrú za to. Tak vieš, ako to tu funguje. Fú, dobre, nie, ja ti poviem. Jazdila som bez vodičaku dlho. Takže ty si ochotná riskovať svoj vodičský preukaz a pokutu na úkor toho, že by... Nemám žiadny vodičak, ani som nikdy nemala, jazdila som bez neho proste. Dobre, tak to nemám ani slov potom. Takže to bolo jediné porušenie? Dúfam, že ma nezavrú fakt za to teraz. Môžem to ešte strihnúť, že to nedáme a že niečo zješ? Nie, nezjem. Dobre. A kto ťa naučil šoferovať pre Boha? Môj bývalý a ja. Tak sama som sa. A on ma učil. A povedz, že ešte aj na manuáli si akože vedela v pohode. Jasné. Fakt? No, fakt. Tým, že... Ježišmária, no! A chceš si robiť teraz vodičák? Áno. Už mám na to čas, už môžem. Akože vtedy si ešte nemala ani... Alebo začnem si ho robiť teraz, ešte predtým, než to vyjde. Snaď mi ho potom daj. Čiže ty si ešte ani nemala vek na to, aby si mohla mať vodičak vtedy, keď si... Jasné. Prečo hovoríš, že teraz prišiel na to čas? Pretože ja som bývala v Prahe, potom v Bratislave, potom tam a ja som nikdy nevedela, že kde budem taký dlhý čas, aby som ho mohla začať robiť. Aha, tak. Okay. Takže pre istotu si ho nerobila. Takže som ho nerobila, lebo tak proste nevedela som, že či budem stále v Prahe a či sa ho robím v Prahe, alebo či sa vrátim do Bratislavy a či budem už dlho v Bratislave a robím si to tu, alebo tak. No, alebo budeš jazdiť bez vodičáku a nakoniec vyhralo, že budeš jazdiť. Vyhralo, tak nemala som na výber. Však ja sa držím pravidla, že však auto jazdí na benzín, ne na vodičák. OK. No dobre, nový barbershop, bol to nejaký taký tvoj sen? Áno, to bol môj taký celoživotný. To bolo také, že to som si stanovila už na strednej škole, že raz v živote budem mať barbershop. A tak som išla za tým furt. OK, a moja ďalšia pikantná otázka, že koľko to celé stálo? Pikantná, ježiš. Stálo to vyše 20 000 eur. Koľko máš teraz peňazí na účte, keďže barbershop stál nejaké peniaze? Koľko sa ti zvyšilo? Vieš presnú sumu? Čo ja viem? Asi nejakých 800 eur. Asi, že nič. Fakt, že som v hlbokom mínuse. Takže ty si tu prišla s výzvou, že nebudeš jesť, ako tak pozerám. Alebo akože, keď mám toľko peniazí, by som sa skôr došla nájsť, ne? No dobre, akože však mám ešte aj ťažšie otázky, ale toto je otázka, na ktorú akože málo kto odpovedal. A neviem, či vôbec niekto ani odpovedal. A ty si to tak šlehla, že dobre, 20 000 stal barbershop a fakt? Máš nejakých 800. Akože mňa to nejako extrémne netají, že akože koľko čo. Jasné, je fajn, akože není to nejak ani veľa, ani málo. A zase ani to, koľko mám na určite nejako nikoho nemusí zaujímať, vieš. Ako čo ja viem, ja nemám s tým problém. Tak daj nejakú najbizarnejšiu situáciu z barbershopu. Prišiel nejaký klient, alebo čo také najbizarnejšie sa ti stalo? Došiel ku mne do barbershopu taký pánko, ja neviem, mohol mať okolo 55 rokov. A on došiel a hovorí mi, dobrý, že chcem niečo, že také originálne, čo nikto nemá.
a že nikto to nenosí a že budem to mať iba ja. A ja, že no dobre, že tak niečo vymyslíme. A on si sadol akože do kresla a už sme išli na to. A ja, že no tak ako to urobíme? A on, vyhoďte mi toto, akože vrch, tam, kde ľudia majú akože chlapi ofinku, tak on to chcel celé doholá. A boky, čo si dávajú ľudia vyholovať, tak on tam chcel nehať tie vlasy. Že to je presne to, čo niekto, keď má plešinu, tak chce to skrývať a on to v podstate chcel. On si to chcel dať spraviť. A ja, že fúha, že okej, že potom sa ho pýtala asi 4-krát, vážne to chcete? Že fakt to chcete? Ja, že ne, že ja vám to neurobím. Že to je môj podpis, že proste vy s tým budete chodiť na hlave a poviete, že Priscila ma strihala. Priscila by spravila. A on nasledne ho mnícha, vieš, proste túto takto kolečko holej hlavy a túto taká hlava. Mám dokonca aj tú fotku, ja ti môžem ukázať. Tycho, no to som zvedavý. Mám ho odfoteného. A ostrihala som ho tak, dal mi 25 € a bol šťastný, povedal, super, tešil sa a išiel. A ja, že fú, tak toto bolo fakt akože dosť bizar, že čo niekde chcel. Akože stali sa mi aj nejaké trošku také, že nepríjemné situácie, ale tak to neboli zase bizarné, no. No daj, nepríjemnú ešte. Došiel mi ešte v ďalšom barbershope, kde som robila, to bol už asi druhý, v ktorom som robila, mi došiel zákazník, že mám ho ostrihať, že chce vysoký fade, až dobre. Tak som mu dala som mu pláštenku, začala som ho strihať, robila som mu vysoký fade a on proste zrazu z ničoho dostal nervy a on že a to prečo tak vysoko? A začal po mne kričať. A ja, že kúkam na ňo, ja, že jak je vysoko? Ja, že však vy ste povedali, že chcete vysoký fade. A on, že ja to môžem mať, vy neviete strihať. A opäť bol na mňa hnusný, nepríjemný. A ja, že on, že dajte mi to dole, ja idem preč. A on nebol ani dostrihaný. A odišiel? A ja, že OK. Tak si dal dole pláštenku. Takto sa pred koňou do umývadla umyl si sám hlavu. Strhol si tú pláštenku. A on, koľko ti mám zaplatiť? A ty si asi povedal, tak asi polovicu ste ma na poli ostria. A ja, že viete čo, máte to na mňa zdarma. Lebo ja už som bola z toho, vieš, úplne taká v šoku, úplne som bola na nervy. No že až do plaču bolo to a on odišiel tak na poli ostria. Vieš, to som ako 18 rokov, vieš, vtedy, čo som akože prvýkrát. No a on odišiel a on robil pred všetkými toto, vieš, aj pred mojimi šéfovcami, aj kolegami, aj ďalšími zákazníkmi. A že on tam chodil aj predtým pravidelne vždycky? Nie, on tam bol proste asi druhýkrát v živote, alebo prvýkrát bol u mňa v pohode a druhýkrát robil toto, vieš. A ja, že čo, akože si došiel vyhoniť ako, alebo čo, vieš, že som nechápala. A potom, keď odišiel, tak všetci, že to čo bolo za p***tá? A ja, že išla som až tak mi zle bolo, že som sa išla vyplakať normálne, že až tak mi bolo z toho, že som si poplakala a potom som došla naspäť, že prečo som vlastne robila, že však to bolo To som sa chcel pýtať, že... Neviem, prišlo mi to ľúto, že niekto proste ohrdol mojou prácou, vieš, proste, že asi iba to, ale ináč potom som si povedala, prečo ma to dotklo sa, že neviem. A potom už ma to prešlo, že bolo to Myslel som, že na to barberstvo niečo neodpovieš, čo sa týka tých peňazí, ale odpovedala si v pohodičke. Dobre, tak poďme na toho nového priateľa. Ja som stále tu taký zakierný, vieš, že jedzte, ale v konečnom dôsledku, keď odpovedajú, tak to je tiež dobré. Fuj, toto nechcem jesť. Tak poď len tak si dačo daj, že akože prvú tému máme za sebou, barbershop, tak nakrz. Vidíš, ak my sme spolu ani nevypili, že máš nový barbershop. A nemôžem si ja potočiť? Lebo to od teba prvé nebude. To ty budeš. No dobre. Ja len tak, že ideš do toho? No len dobre. Tak poď. No počkaj. Skúsim to vypočítať, že aby tam padlo niečo fajn. Dúfam, čo je podľa teba fajn? Neviem. Čo z toho by bolo pre teba fajn? Hlavne bajco. Nechcem bajco. Čo je také na prvú, že OK, toto by som asi najskôr dala z toho všetkého? Asi ten koláč. Bohužiaľ to není koláč, ale sú to, že úžasné červíky, treska tam pláve v tom a je tam ešte aj uhorková šťava. To je to, čo som prechytila a ovoňala. To je to, čo som prechytila a ovoňala. Presne, vidíš, to je karma. Chcela si sama. Oh, Jesus. Inak tam máš potom, nevedierko, ale tu je ináč. To akože celé? No, musíš to šotnúť. Čo ti je? Fakt? No dobre. Fúha, no dobre. Nemôžem teba tak, že... Takto sa tu nehráme. Že cucnúť? Celý musíš špuknúť.
Normálne na extra A môžem daj. to vypluť, A keby... potom ti ostane taká super chuť. Akože to je už také, vypľuť nie, jedine, že keby že ti to vrátilo, ale... A čo v tom ešte raz je? Rybí olej, treska, červy a uhorková šťava. Ty kokot. Počkaj, skúsim tak bez... Akože smrdí to dosť, to je pravda, že to je asi na tom to najnepríjemnejšie a možno to bude chutiť dobre. Potom mi povieš. Ty kokos. Fú, čo keď to na teba vyplujem? Toto sa tu ešte nestalo, dúfam, že sa ani nestane. Ale akože od teba sa to dá aj možno očakávať, nie? No, dúfam, že to nespravíš. Okay. Prosím, Ja nesprav tak to. skúsim, počkaj, ja si za to... Ups. V pohode. Ja si to pre istotu zoberiem k sebe. Fuj, ty vole. No, to asi ma nezabije. Idem sa bíčať. Toto musím zvládnuť. Fuj, tebe. Tak toto určite nie. Ale ešte ti ostalo. Fuj. No daj. Vidím, že si to držala v ústach, že si sa zdalo, že v pohode. No, skúšala som, že jak to má chuť, ale... Tam si rátala sekundy. Prehltnem, neprehltnem, prehltnem. Akože, tie cvrčky sú zlé. Cvrčky Ale- sú podľa mňa ešte také, že OK. Stačí, nie? Fuj. Cením, že prvý okruh otázok si zvládla bez toho, aby si jedla a nakoniec si povedala, že si dáš. Takže... Akože, neviem, čo tam bolo také najhoršie, asi ten olej ryby. Inak by to nebolo také zle. Treska v pohode v tom? Tresku mám rada. Hej? Snažili sme Ale sa ten to olej zobrať. bol úplne hnusný. Akože, aj tie cvrčky sú dobré, celkom. Ideme na toho nového priateľa. Prvá moja otázka, že ako sa volá? Prvým menom, ako sa volá? Super, ryba z huby. My mi nebudeš to dať ani pusto. Ako sa volá? Prvým menom, ja len prvé meno. Tomáš. Preto sa pýtam, že už akože o jedného Tomáša si nám tu už bojovala. No, tak som dobojovala. Takže máš Tomáša. Mám ho, no. Máš Tomáša. Fú, aká som masná, ty kokos. No daj, kde ste sa spoznali s Tomášom. Nemyslíme toho z Rúže, ale toho tvojho nového priateľa. Kde sme sa spoznali? On tu nek sedí asi. Hej, aby je ste tu. vedeli, že Bavíme sa o ňom, ako keby tu nebol, ale je tu. Spoznali sme sa na natáčaní, lebo on robí kameramana. Tak natáčal a tam som sa s ním spoznala. Ty si oslovila jeho, alebo on teba, alebo ako... Mňa to pri tebe mega zaujíma, lebo však sledoval som Rúžu, viem, že aká si funny a že aký je tvoj štýl možno komunikácie s chlapmi, tak toto ma zaujíma, či tam bolo niečo akože také... No ono to bolo také na začiatku podľa mňa, že úplne obojstranné, vieš, že my sme sa na seba pozreli a my sme si tak, že dobre. A proste on ma natáčal a bola tam aj taká akože scénka, Ale že tam, kde ste sa stretli, ťa natáčal, či je niekde inde ťa už natáčal? Áno, tam, kde sme sa stretli. Aj niekde inde ťa natáčal? Nie. Akože my sme točili jedno promo video pre Fitko, vieš, a ja som akože mala vychádzať zo sprchy a ja som bola v úteráku a on ma akože natáčal, ako vychádzam zo sprchy, ne? A ja som sa tak na ňo pozrela a my sme sa tak zahľadili sebe do očí, že ja, že aký si zlatý, on že aj ty si zlatá. A v tom ti spadol úterák? Nie. Ja som na to čakal. No a potom vlastne ja som bola taká, že som mu chcela povedať, že či ma niekto neodveze domov, že nech on sa ozve, že tak nenápadne mu podsunúť, že... Čiže asi tak, že vyšla si zo sprchy, že si zlatý, on, že aj ty si zlatý. Vieš čo, nemám, ak to dnes odviesť domov, neodviesť. Nie, to nebolo také. Akože my sme skončili to natáčanie, nie.
A ja taká, že neodvezme ma niekto domov. A to mi akorát v tom, nechceš odviezť domov, že hodím ťa niekam. Tak to bolo také, že fakt, že taký, že meč, že také, že obidvaja sme si navzájom. A ja, že no jasné. Že koľko tam bolo ľudí? Lebo to je akože... Traja sme boli. To je v pohode. Ja, on a ešte jeden. Aha, kamoš. Takže tam bolo tak, že 50/50, buď kamoš, alebo on. Takže tak kamoša som poznala už dlho a s ním by som nikdy nič, takže... A on nemá vodičák. Takže voľba bola jasná. Takže dobrá taktika, dobrá, si to zvolila. No a vlastne mali sme také, že prvé rande, keby, a ja, že hladná som, že ideme sa niekde nájsť. Tak sme išli najprv, že po ceste, že ideme sa teda niekde nájsť. Chceli sme ísť na Zlaté piesky a potom on taký, že chcel som ísť do Pandorfu, že na nákup, že nejdeme. A ja, že poďme. Tak sme išli do Pandorfu, hneď sme to otočili, že sme do Pandorfu. Už bolo 10:30 večera, akože išli do Pandorfu. Nie, my sme to točili počas dňa, vieš. A došli sme do Pandorfu a tam zrazu začali chodiť za mnou ľudia, že môžem sa s tebou odfotiť, ale prísť a takto. A to mi sa ma pýta, že to čo má znamená, že ty si kto? A ja, že nikto. A on, že prečo sa s tebou fotia? A ja, že lebo som bola v reality show, že na Slovensku. On nevedel, on ma nepoznal. On absolútne nevedel, že to ja som. Že jaká rúža. No a on sa ma opýtal, že to čo? A ja, že no však bola som v reality show, že tak proste poznám kokos po Slovenska. A on, že aha, že dobre teda. Takže bol taký prekapený z toho, no. A išli sme do Burger Kingu sa nájsť. A potom ste šli domov? Hej, no. A už ťa len odprevádila a išla si domov? Vyhodil ma domov. U mňa, počkaj, nie, hovno. My sme išli rovno k tebe. My sme išli rovno k nemu. Áno, presne. On taký, nejdeme si pozrieť film. Áno, yes. Nejdeme si ku mne pozrieť film. Toto je poriadna klasika inak. Že dáme si pukace a dáme si u mňa kino. A ty ja, že hej, ale nebudem s tebou. Čo som ti povedal, niečo také. Ja, že hej, ale nebudem s tebou. A išli sme k nemu. No dobre, ja ďalej nemusím pokračovať. Práve v tejto show musíš ďalej pokračovať. Takže odpoveď na tú otázku, alebo to, čomu si sa stranila, dopadlo nakoniec ako? No, tak chvíľku som bola taká, že nie. Chvíľku. Aj sme pozreli ten film. Celý? Tak to už si nepamätám. Neviem, asi nie. Asi ne. A ja som hovorila proste, že ne, že ja napríklad proste sa s tebou nevyspím, že nechcem. A potom taká, že tak dobre. A čo tu budem toľko špekulovať? Tak nič, no. Že už som bola taká navnadená, že tak dobre, poď. Inak som tu mal na Priscilu otázočky, že na papáne, že kedy ste mali prvý sex, kedy si bola u neho prvýkrát doma. Hneď prvý deň. A všetko už tu mám akože vybavené, položené rovno na stôl. Takže... OK. Takže ostáva mi už len posledná otázka na túto tému. Bohužiaľ, chudobný príbuzný sa prihovára. Čo ty a trojka? Mala si trojku, alebo nemala si? To je taká akože príbuzná téma. Ja sa tu nenajem potom. To sú otázky, na ktoré by ma absolútne nevadilo odpovedať. Počúvaj, vyťahol som, že najväčšie bizarnosti proste pri tebe. Hej. Je to akože v pohode, a ešte v pohode mi odpovedaš, takže ja sa teším. No? Dobre, však dnes možno ani nemusíš jesť, budeš mať odpustené. Ja by som možno ten koláč chcela ešte. Tak dohodneme sa tak, že keď pri tebe skončí nejaký okruh otázok, tak vždycky si niečo dáš na to. No. Lebo odpovedaš na všetko, tak ti poviem, 99% ľudí na asi 5 otázky, ktoré som už dal, že neodpovedalo a ani sa nesnažilo, proste idem jesť, nepoviem. No. Wow. Takže čo tá trojka? Tak som divná. Si v pohode. No dobre, tak ďalšie, čo si sa pýtal vlastne? Že čo ty a trojka? Mala si už niekedy trojku? Koľkokrát? Raz alebo dva? Teraz neviem. A ešte tu sedí aj priateľov. Akurát som mala o tom rozhovor v rádiu a tiež sa ma pýtali na trojku a tiež som o tom hovorila. Takže... A s priateľom, s Tomášom? Nie. Nie. Bola by si za? Nie. Určite nie. Vôbec. Tomáš je taký vážny v pohode. Taký neutrálna tvár. Som myslel, že z neho niečo vyčítam.
OK, koľko si mala sexuálnych partnerov? Kokos. Neviem, 10. Asi, cca. To sú 12. Ako dlho ste spolu? S Tomášom? Toto bola vec, na ktorú som nechcela odpovedať. Nie? Neviem. Dobre. Mám. Nie, idem si dať. Hej, ty kokos, najmenej, akože tu som to najmenej očakával, ale akože teším sa. Skôr som myslel, že neodpovieš, kedy bol prvý sex, ale odkedy ste spolu. Strašne mám ešte hnus v ústach. Tak poď to zajesť. Niečo tam bude, nejaký háčik, ja musím na ňo prísť, lebo nechcem povedať, že odkedy sú spolu. Tak teraz budem nahlas rozmýšľať, že jeden z nich mal asi niekoho ešte, keď už sa... Asi niekoho. Fuj, nie. Bože, nech tam nie je to vajco. Ne. Ty kokos, toto vyzerá akože... Ne. Ale ja by som bol za tú rybu asi. Nie. Čo zase? Takže zase máš tu suprový šotík. Takže tu máš cviklovú šťavu, horčicu a škoricu. Zabudol si tie zvieratka. Červíky to už je čerešnička na torte. Si povedal, že sú v pohode. Dobre, červíky sa dajú, ale horčica s cviklovou. Celý kot. Počkaj, to si zaberiem. Fuj, toto je úplne nechutné. Prepač, ešte vám to tu zbarikadujem. Pohode. Kým odídem. Aspoň to dobre voní, tak škorica. Víš? Škorica. To sú už, no, ale niečo tam v pozadí je nepríjemné. To som nerobí to. Nezacítila? No, neviem, či to chcem. Už to musíš chcieť, už keď je to zobraté z taniera. Fuj, bože. Že som sa jadala na takéto veci. Možno zase iba polovicu. Prečo nám dávate toho toľko veľa? To je veľa, práve že to je podľa mňa celkom aj málo. Však, ale toto ja som není, taký že srozený šot. stále. Toto je že normálne, že decak. To je taký, že východňársky šot, vieš. Ty kokšo. Mám ten prízvuk. Úplne som znechutená. Ty vole. Fuj. No, dobre. Yes. Pekný grz. Tie cvrčky sú fajn, bolo ich tam dosť. Cvrčky? One. Jak sa to volá? Kolibriky. Neviem, jak sa to volá. Neviem ani jak sa to volá. Červíky. Červy, áno. Možno by som teraz svojím dýchom ulovila nejakú rybu. Všetky by vyskakali z jazera, keby si dýchla na jazierko. No dobre, máme tu asi takú najaktuálnejšiu tému. Čaká ťa boxerský zápas. Kokos, na to som inak zvedavý, lebo ty si už tvrdila skôr, že chceš nejaký zápas. Ešte predtým, ako sa vlastne toto všetko uskutočnilo. Hej, áno. Čo ťa na tom tak vzrušovalo, že chceš ísť do ringu? No, tak ja som to chcela vyskúšať. Ja som chcela vyskúšať ten priebeh tej prípravy a toho, že ako veľmi silná dokážem byť a ako sa viem nadstaviť na ten celý proces. Že či dokážem zvládnuť tie tréningy, či dokážem zvládnuť tie údery, či dokážem mať disciplínu a pripraviť sa na to celé. Bolo to také o tom, že testovať samú seba som chcela, vieš. Čiže nebolo to o tom, že je tu niekto, komu chcem akože natrieť? Akože ani nie. To, že Petrana bola vtedy v rane, tak som si povedala, že dobre, že aspoň budem mať aj dôvod, ale... Že ako keby takto sadlo, že chcela si zápas a v tom čase si mala ako keby konflikt, alebo ja neviem, čo to bolo medzi vami s Petranou. Takže tvoj taký prvý podnet bol, že ty si ju vyzvala, že Petrana, poď so mnou. No to práve, že nebolo tak. Že to bol môj prvý podnet nejaký, že ja by som ju vyzývala. Ako to bolo? To bolo také... to bolo také spoločné, keby by som povedala, lebo že my sme boli hneď po Ruži pozvané na RFA. A tam boli vlastne zápasy, bol tam aj ženský zápas. A ja som tak na to pozerala, my sme mali vlastne jeden stôl ako Rúže, že ako pozvané hostky.
A vedľa mňa bola aj Terka, aj Petrana, Mirka a ešte Zuzka a ja. My sme tam boli iba v takéto zostave. A vlastne ja som tak si hovorila, že ty kokos, že išla by som aj ja do takéhoto fajtu, ne? Že išla by som do Final Challenge, keby ma náhodou zavolali. A Zuzka potom pozrela na Petranu, že Petrana, však vy máte medzi sebou nejaký konflikt. Že čo, že nešla by si s ňou do toho? Hneď na prvú. A Petrana hneď na mňa pozrela a ona, jasné, prečo nie? Že však ešte podľa mňa aj váhu máme rovnakú, že ja som od teba vyššia, že ja by som ti aj tak dala hneď v prvom kole. A ona začala s týmto ako prvá, vieš, že nejako... Že začala to ako keby hecovať, že áno, dám ťa dole. Išla do takého briefu so mnou s tým, vieš, a ja, že aj ty, keby ti... tak ti hlava odletí, že ty mi chceš takéto veci rozprávať. Takže už z toho som bola nasratá na ňu, že proste má takéto reči a potom ďalej rozpráva, že nie. Vieš, že najprv mne osobne rozpráva veci a na sociálnych sieťach je opačne rozpráva, vieš. Tam rozprávala, že čo, že nechce ísť do toho? Áno, že nejde a že ona sa so mnou na tom nedohadovala a že keď sme boli, ona dávala ešte aj storky, doteraz im mám screenshotnuté, že my sme sedeli pri jednom stole a že asi som sa aj natoľko bála, že som jej nedokázala nič povedať na tom RFA, pretože tam nebola žiadna reč o tom, že by sme mali ísť do nejakého súboju a ja som tam s ňou mala normálnu konverzáciu, že sme normálne, že sa rozprávali o tomto a ona proste povedala, že ja som sa jej bála, že som jej ani nepovedala nič vtedy. Okay. A ja, že tak potom na čo vieš, že rozpráva veci na svojom Instagrame a na internete ľuďom inak, ako keď ich má so mnou naozaj napriamo, vieš. Dobre, no ale potom prišlo čo, že ty si ako keby ju nejak oficiálne vyzvala do toho zápasu, keď dobre, jedno hovorila na svojich sociálnych sieťach, ale potom ty si, jak vlastne k tomu prišlo, že si sa spojila s Fight Night Challenge? Fight Night Challenge sa ozvalo mne, že vidia, že ja mám stále nejaký konflikt s Petranou, lebo my sme mali stále akože konflikt po tej rúži, lebo však proste chovala sa k Takže... Vysvetlené. Takže, no podľa mňa sa proste tak chovala, bohužiaľ, tak asi sme si nesadli, no čo už. A Fight Night Challenge sa mi ozvalo sa aj jej, ozvalo sa aj iným babám z rúže, že či nechcú ísť do toho. Ja ako spomedzi všetkých som povedala, že jasne idem. Povedala som, že išla by som do toho s Petranou, lebo sme mali čerstvý akože konflikt, tak som povedala, že s ňou by som do toho išla, že to by bolo fajn. A na základe toho oni oslovili Petranu. Na základe toho, áno, hej. A vlastne potom sme sa stretli na Grape, na festivale s Petranou a ja som došla za ňou a ja, že no čo Petrana, že tak čo ten fight, že tak najprv mi píšeš, že dobre, že pôjdeš do toho, potom zase hovoríš na story, že nie a že ty vôbec nevieš o niečom, že také niečo sa vôbec má diať a ja, že tak čo? A ona mi hovorí na tom Grape, že no však veď poďme do toho, že však ja do toho s tebou pôjdem, ale za dobré peniaze a keby mám chránič na nos. Že čo ti je? Ja, že fajn, skúsim ti vybaviť chránič na nos, ty kokos. Tak došla tam akorát za nami tá baba z Fight Night Challenge, nás tam stretla, že tam máme akože konverzáciu. A ona, že postavte sa do stare-downu akože a že akože vás odfotíme, že budete mať spolu zápas. Tak sme mali akože taký prvý stare-down, to tam je aj na Fight Night Challenge stránke, fotka s Petranou vlastne. A vtedy to tak malo akože vzísť, že už si myslela, že je to potvrdené, že OK, Petrana pôjde do toho? A najprv sa bavilo o tom, že ja som sa pýtala, že keby vybavíme, že dostaneme z Fight Night Challenge každá po 3 000, takže či do toho pôjde. A ona, že jasne, však aspoň niečo. A potom, keď sa jej zase ozvali, tak povedala, ona chce 10. A že menej ako po 10 000 nejde. Je, že tak potom čo je? Že čiže keď dôvod... si takto sere do huby, fakt. Že dôvod celého toho vašho zápasu, že proste sa neuskutoční, bolo to, že Petrana povedala, že je to nedostatočne zaplatené, alebo ako sa z toho vyvliekla potom? No ja si nemyslím, pretože ona najprv povedala, že je stotožnená s tým, že dostane 3 000 napríklad. A potom zrazu si povedala, že chce 10. Vieš, tak ja neviem, možno nevedela, ako z toho vycúvať, tak povedala, že chce viac, lebo vie, že viac jej nedajú. Okay. Alebo neviem, proste mohlo to byť hociako, nevidím jej do hlavy. Ale padlo to na tom, že
No vlastne akože kvázi na peniazoch to padlo, hej, ale pochybujem, že by to tak bolo. Okay. A hlavne ona ešte hovorila, že ona by chcela ísť so mnou MMA. Alebo, MMA. Išla by si? By to nebol boxerský zápas, ale MMA? Išla by si aj tak s ňou? Hej. Takže ty nemáš výhovorku, proste išla by si. Jasne. Dobre, takže toto padlo v podstate ako keby na Petráne, tento zápas. Že ona z toho vycúvala pravdepodobne, keďže sa to neuskutočnilo a ty si bola na to pripravená. No a potom ako to vzniklo, že OK, Petrána nie, ale je tu Terka. Vieš čo, ja som mala potom ešte... oni mi z organizácie hovorili, že koho mi dajú ďalšieho. Že či chcem mať teda ten zápas aj tak. A ja som povedala, že áno, že tak už keď som v tom a už keď som proste hovorila, že to chcem mať a že chcem si to vyskúšať, tak proste, že tak nech už mi niekoho zoženú. Tak mi vybrali, že sa zahlasila, že ona oslovila ich, Dominika, 23. Neviem, či poznáš. Viem. No tak ona, že chce ísť a už sme mali akože, my sme dve vedeli, že budeme mať teda proti sebe zápas. A ona potom po 2 týždňoch, ja už som začala mať prípravu, ja som už bola v tom, že budem mať s ňou teda ten zápas, ale ešte to nikde nebolo. A ona to po 2 týždňoch zrušila, že vlastne nejde do zápasu. A ja, že... Bez dôvodu, nevieš dôvod? Neviem doteraz. A ja, že super, že všetci sa ťa boja pristíva. Ja, že zase ďalšia, ja, že to, že druhá kokos, čo mi zrušila zápas, tak ja už som tiež bola taká, že tak nič, tak nepôjdem. No, asi že už si sa pomaličky zmierovala s tým, že to nebude. Už som si povedala, že tak dobre, no tak nič, to nevyskúšam. Že nevadí, tak o jeden zážitok menej v živote. A dala som to na story do blízkych. Vieš, že kokos, že už druhá baba mi zrušila zápas, že kokos už som z toho na nervy, lebo som to dala do blízkych. A tam mám Terku. Tam som mala ju, lebo my sme proste kamošky. A Terka mi na to odpísala, že prísť, keď chceš, tak ja môžem ísť proti tebe. že však ja ja ti kľudne rozbijem. Ty chcem povedať čo? Lebo ona chcela ísť do Clash of the Stars, vieš. A že oni tam už mali vybrať tých nejakých ľudí, takže nakoniec, že nešla a povedala, že pôjde do toho Fight Night Challenge, keď chcem so mnou. A ja, že fajn. Najprv som bola taká, ona chcela ešte pred Petranou ísť proti mne. A ja som povedala, že Terka, že nie, že nechcem ísť proti tebe, prepáč, lebo ťa mám proste rada. A že budem blbe ti že nechcem ti proste ublížiť. A ona, že... No to len, že by ja som tebe neublížila. A ešte ste kamarátky, už nie sme. A ona, že však to je šport. Ja, že dobre, tak asi to budem tak ja brať, vieš. Tak som si povedala potom na druhý krát, že fajn. Čiže vy ste akože v pohode, vy nemáte medzi... Ja som najprv povedala, že s ňou nejdem, lebo som mala fakt rada, že proste nechcem jej ublížiť a urobiť jej zle, že proste nechcem ísť s ňou do toho. A potom, už keď sa ponúkla na druhý krát a už toto je, že no dobre, tak teda poď. Lebo aj ona chcela zápas a tiež nemohla byť v kleši, aj ja som chcela, tak obidve sme chceli zápas, tak sme povedali, že dobre, tak poďme proti sebe. Čiže vy ste v pohode kamky aj teraz, alebo ako je to medzi vami? Tak teraz sme také neutrálne, že ani si nepíšeme, ani sa nestretávame, ani nemáme nejakú komunikáciu medzi sebou, ani nič, že úplne sme také bez kontaktu úplného. Keď sa stretneme sem tam, tak akože to na tých natáčaniach, čo bol teraz Face Off, alebo keď sme boli na tých stare-downoch, alebo hoci kde takto, tak pokecáme, že čo, ako sa má a tak, ale že nejako, že by sme sa hejtovali, alebo teraz nemali radi, alebo že by sme boli zase úplne kamošky, tak to by sme... Ale zároveň asi tam cíti takéto napätie. No či to vnímaš to, že áno. je to také trošku iné? No jasné. No aj keď chodím na tréningy, tak už na tréningoch mi Ilia vždycky, keď mi dáva lapy, on že no podaj a on že Terka. A ja, ty kokos. No. A úplne mi začal robiť nervy, on že otvor dvere, ide Terka a drpuje, že mám akože mu a ja, že ty vole, že prestaň. On furt, že Terka, furt mi toto robí nervy s tým a ja, že už mi že všade počúvam len Terka a už mi to začalo jesť na nervy, vieš. Ale je to inak halus, že akože ste boli v pohode kamošky a tým, že sa vytvorí tam nejaký tlak na základe toho vašho zápasu, že začneš ako keby trošku aj inak vnímať toho človeka, nie? Hej, ako je to také tak som trošku, sa na to nikdy akože nepozrel, ale fakt. Je to také trošku, hej, aj keď som videla nejaké také tie funny videá, alebo niečo, čo pridávala Terka napríklad z Bergim, čo pridala, alebo čo dala
na ten reakciu na to moje, čo ja som povedala o nej, že akože chodí na party a tak. Áno. Tak vtedy som na to kúkala, že fú, že trošku ma to vytočilo, vieš, že kokos, že však dobre, robí si z toho že a tak asi proste chce buď vyvolať nejaký konflikt, alebo že neviem, že možno len takto proste cítila. Čiže to kamarátstvo sa ako keby trošku mení, lebo je tam zároveň taká rivalita. Trošku je to také napätie, áno, je to také, že musíš podpichovať trošku a byť taký, ale čo ja viem, ja som sa toho nejako nechytila, ja nechcem proste byť taká k nej, vieš. A stojí si stále za tým, že Terka sa nedokáže pripraviť, že ona radšej na party a tak? Ale tak dokáže, jasne, že sa vie pripraviť, čak ona není zase úplne drevo, vie, však športovala, ale tak aj tak si myslím, že není na to až tak stávaná, aby mala nejakú 100% šancu na výhru. Ja ju nepodceňujem, akože môže to vyhrať aj ona napríklad, lebo fakt je to o šťastí, môžeš dostať jednu ranu. Stačí jedna rana na to, aby si prehral, alebo na to, aby si vyhral. Takže môže to byť buď alebo. Takže buď to bude takto, alebo to bude remíza, obidve budeme narovnako dobre pripravené, alebo proste vyhrá jedna z nás. Ako ti prebieha tá príprava? Lebo vidím, akože nebudem sa ťa pýtať, že či si dostatočne namotivovaná, to asi si, a že či si veríš. Podľa mňa, keby si človek neveril, ani do klietky nemôže ísť, takže to sú také zbytočné otázky podľa mňa, ale že ako ti prebieha tá príprava? Koľko už sa pripravuješ na ten zápas? No ja sa pripravujem od júl, august, ale tak to sa pripravujem tak, že som sa pripravovala ešte, keď som bola v tom, že Petrana, tá Dominika. Že ja som sa tak priebežne, vieš. Čiže dajme tomu nejakých 5 mesiacov už, akože tvoja príprava nejakým spôsobom prebieha. No, ale tak to není taká, že permanentná. Vieš, že ja som tam mala, že prvý mesiac som bola taká, že OK, že pojem asi proti Petrane, tak som chodila behať, chodila som cvičiť, som tam nejaký tréning a to bolo všetko. Potom som na mesiac prestala napríklad, lebo mi odmietli to, teda tú Petranu. Potom zase Dominika, tak som sa zase začala pripravovať. Prvé 2 týždne a potom po 2 týždňoch povedala, že nič. Tak vlastne potom zase sekla s prípravou chvíľku. Potom zase som začala mať prípravu, popri tom som chodila behať a športovala som a tak, že proste výdrž, kondička. A teraz je to tiež také, že keď som mala otváračku, tak som veľa netrénovala, lebo proste popila som niečo. No to nie. Lebo proste som do 5:00 do rána každý jeden deň musela niečo robiť, vieš, na tom Barberi, že proste fakt, že ja som spávala 3 hodiny denne a nemala som priestor na nič. Takže nemala som priestor niekedy ani na ten tréning. Čiže niekedy som netrénovala, niekedy som trénovala a potom som to vykompenzovala, že som mala niekedy dvojfázové tréningy, že som mala 2-krát do dňa. A tak, raz hore, raz dole. A nemala si predtým žiadnu skúsenosť s nejakým zápasom? Nie. Nebola si, ja neviem, v ringu s niekým tak, že vážne. OK, tréning je vážny, ale že zápas. Ne. Skadiaľ máš také sebavedomie potom? Bíla si sa často medzi babami? Nie, s bratom doma. S bratom doma som sa často bila. Akože no, to sme sa pobili párkrát. No a ešte som sa dočítal jednu vec, že ty chceš ukončiť v prvom kole. Že ty sa tam nebudeš akože trápiť. Idete na 3 kola. No, áno. Ako, ne, že by som to chcela, že úplne že ukončiť v prvom kole, ale že nechcem to ťahať až do 3. kola, lebo proste na čo? Vieš? Mne sa to nechce. No ale tak musíš zároveň aj tú taktiku tak prispôsobiť. Ale tak jasné, že okay, idem tak ja by som tak možno... A zároveň si ju aj prezradila. Potiahla by som to do 2. kola maximálne. Proste, vieš, na čo to predĺžovať, keď nemusíš? Takže ty si veríš na kaučko. Tak nehovorím, že kaučko zase... OK. Tak ako chceš skončiť v prvom kole, keď to nebude KO? Neviem. Jednoducho povedz, dobre, končíme. No tak proste to zdá, nie? Napríklad. No hej, ale tak zdať to ideš už kvôli tomu, že si vážne ranený, no tak je to technické KO, no. Tak to možno. Hej, takže bereš buď technické, alebo klasické. Aspoň skôr. Dúfam, že dobre hovorím, akože ja nie som nejaký odborník, ale tak to vnímam, no. Neviem, no. Tak bude, tak to bude. Tak ja to hovorím iba tak, ako by som to ja chcela, vieš. Mne sa nechce tam proste chrčať 3 minúty po 3 kola. Viem, čo to je, keď to robím na sparingoch a to mám 6 kôl po 3 minúty a už chrčím pri druhom. Takže akože môžete vidieť, že Priscila to moc na kondičku nesústredí.
Ale nie, každopádne bude to už 2. decembra, takže je to za rohom. Držím ti palce ďakujem. a som zvedavý na ten zápas. No, som zvedavý aj na Terku. Tiež. Však bola tu aj Terka, takže hej, poznám aj Terku, takže bude to Bude to zaujímavý zápas. Toto je no. každý povie, bude to zaujímavé. Bude to zaujímavé podľa mňa aj tým, že je tam dosť veľký výškový rozdiel. To hej. Že sám som zvedavý, ako sa s tým popasuješ, lebo či chceme, či nechceme, je to výhoda, určitá výhoda v boxe. Môže byť. Hej, ale tak o to viac sa teším, že ako to zvládneš. A ja? Dobre, tak máme 3. okruh otázok, tak mala by si zatočiť, lebo odpovedaš mi na všetko, takže u teba to dáme tak, že máme to zodpovedané, niečo zjedz. Proste toč. A nemôžem si vybrať? Nie. A čo by si chcela? No ten kolač. Fakt? Dobre, ten koleč piekla pred 2 dňami Ksenka, takže už sám o sebe akože je nepríjemný. Ale nerobím si srandu, samozrejme. Ale pravda je, že ho robila Ksenka a má tam ešte nejaké tie príchute, takže nepoviem ti čo, skús ho zjesť. Dúfam, že si ho mala v mrazaku. Bol na linke 2 dní. Fú, akože, ale tiež to nemá nebohví ako. Ale ja ho nedám celý do huby. Fú, strašne mokrý. Pekne zle. To nezjem. Nie je to vymačané v nejakej močke, ty kokos. Čo tam je? Je namočený v úhorkovej šťave, takže tak pekne nasiaknutý a je tam ešte na vrchu taký, že náš špeciálny topping, ktorý sme kúpili, akože mal byť dobrý, ale je fakt, že hrozný, tak ho používame do šovky. Fuj. Fuj, no myslím, že gorča z toho, čo vidím vnútri, nie to, čo mám v ústach. Čo, dobrá som kuchárka? Ku vám nepojem na obed nikdy. A máme navarené. Dobre, Priscila, asi zodpovedali sme na všetko, na čo som chcel, aby sme zodpovedali. Stále je to tak na záver, no nie stále, ale dosť často, že keďže som ťa nedokázal dostať do takých úzkých, že by si zjedla všetko, tak, Teraz mám zjesť všetko, tak ne? budú rozstrely. Striháme a kto prehrá, rozstrely? tak je. Si za? To je návrh. Že vieš, napríklad sa tu dá vajce. No to určite. Už ma ja som pod tlakom. Asi strihneme. Čo? Že ale môže vidieť? Ale môže to vyjsť aj na mňa. Keď prehrám, tak akože idem ja. Nie, nechcem vajca. Ale akože všetky tak pôjdeme. Čiže môžeš buď 3-krát prehrať, alebo 3-krát vyhrať, alebo nejak to mixnúť. Ale ja prehrávam, ja mám šťastie v láske. V hre ne. Ale Ja ti nehovorím moje šťastie, Fre, lebo keď sa Ja- niečo losuje niekde, alebo stríha, tak po väčšine prehrávam. Takže sme na tom asi rovnako. Ideš do toho? Áno, čo už. Mne stiahlo aktuálne žalúdok. No ale... Ja ho mám stiahnúť, tak som tu. Dobre, môže to byť akože tak... Prečo som to tak spravil, že som sa na to dal? Dobre, No, však dobre, a čo, musím byť aj trošku. 1, 2, 3. Kameň, papier, nožnice. Fuj. Nie, ešte akože... No. Nech to bude fér. Hej, počkaj, čo dám? Čo dáš? Ty... Čo sa pýtaš? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nie! Presne Daj si kvôli vajce. tomu som to nechcel hrať. To najhoršie, čo fakt akože najviac nenavidím. No dobre, ale potrebujem nejaký aj Chceš ja. ten môj ogrcaný kýbel? Akože už len ten pohľad ťa napne. Nechcem to ani vidieť. Ale fuj. Ale mohol by som to dať prvýkrát. Akože, ty kokos. Ja som taká rada, že som si nemusela dať to vajco. No teraz som si ušiel na seba budu, lebo som povedal, že počas otázok, keď sa všetko nejezie, tak idem s hosťom do rozstrialu. Akože je tu taký návrh, hej. Nie, v tomto momente ma akože fakt prechádza sranda. Fakt.
Mne práve začalo baviť. Dobre, to len hrám divadlo, v pohode to zjem. Jako som škoda radosná. Potrebuješ servitku. No me plačem Vieš, čo bolo? jak sa teším. Ja som v živote nedokázal prehltnúť to celé vajce. A teraz som si vedel, že to dám, ale nedal som to. A ešte tam tá soľ. Fuj. Tam bola sol? Hej. Chvála A vieš Bohu, že koľko? som to dnes jedla. Fuj. A vieš, čo bola druhá fáza toho celého? Keď mi to vrátilo z hrdla a musel som pozrieť do toho vedierka. Prisiela akože klobok dole. Zvýšky tresky. No, tak až si to dohráme, čo? Tak máme na výber. Ja som psychoš. No dobre. A ja mám čo povedať. Vážim si každého hostia, ktorý prijal pozvanie do tejto show. Raz, dva, tri, platí, hej? No poď. Raz, dva. počkaj ešte raz. Tak No, raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Zás! Ježiš. Poďme si dneska podať športku, mám šťastie v hre. Presne to, že ja mám nešťastie. Ale toto je niečo, čo by som možno zjedla. To podľa nie je také Tak daj si za lyžičku. Zoberiem tvoju lyžičku. Či túto. Čo hovoríš? Ukáž, ja to som ochotná tiež trošku. Ja sa stále čudujem, že každý, kto tu príde, tak to drží v ústach. Že prečo to hneď neprehltne, že by necítil tú chuť, ale proste to ti zovrie hrdlo, ten stres, že je to hnusné. Banán je fakt zlý tam. Hej, ale Ten kotič je dobrý, ale ten banán je tam... bolo to trošku príjemnejšie ako to vajco. A tu je... Toto už by si mohla akože prehrať teraz. Dúfam, že nebude ten istý scenár. Ryba? S kakaom? Ryba s kakaom a s čokoládovým toppingom. To nie je také zlé. Ale tá ryba? No pôjde, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Už ma to nebaví. Raz, dva, tri. Yes! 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 Nie, povedal som, že to nie je také zlé. Čiže ja sa vyplachnem ešte z toho. Používame jednu vidličku, dúfam, že ti to nevadí. Stretíme sa na infekčnom. No poď. Fú. Je tá ryba súrová? To je tu z oného skontaminovaného jarku. Však ale tam je ešte aj one. Normálne To sú kosti. ešte črievka. Počkaj, však to nemôžem prehltnúť kosti, ne? To Aha, no dávaj pozor, nie, že pôjdeme na urgent. Toto je V dobré. pohode? Som Chceš rád, ochutnať? že tieto svinstva... Nie, ďakujem. Toto je celkom fajn. Dobre, Toto bolo Priscila. najlepšie zo všetkého, čo sme jedli. Tyš. Zvládli sme to. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla do tejto show. Inak ten záver bol celkom zaujímavý. Ja som, neviem, či prekvapený, že si odpovedala na všetky otázky, ktoré som ti položil po väčšine, ale za to ti veľmi pekne ďakujem, lebo takých hostí mám rád, ktorí nemusia nič tajiť a hovoria na rovinu. Takže díkyčko ešte raz, že si tu bola. Nie za čo. A ja ďakujem za pozvanie a že som mohla Sa napapať. sa nájsť, no. Keď už som chudobná. Na mizine. Dobre, kamoši, tak vidíme sa pri ďalšej časti a máte sa určite na čo tešiť, lebo ďalší host bude určite opäť zaujímavý, ale toho vám neprezradím. Tešte sa. Čaute.